Dobrý večer. Ja som Mišo Sládek a ťažko sa mi bude asi nadväzovať. Skúsim to nejak odľahčiť. Ja som dostal pozvanie, pretože som bol na materskej. Toto je moja dcera Julia. Ja som inak architekt a pracujem na festivale Pohoda. To som chcel dať všetko na ten jeden obrázok. A keď mala Julia 10 mesiacov, tak som sa dohodol so zamestnávateľom, že pôjdem na materskú dovolenku. A takto vyzerá Julia teraz, to je jedna z takých najčerstvejších fotiek, čo som mal v mobile. Na tej materskej dovolenke som bol v podstate veľmi krátko, iba 4,5 mesiaca. A napriek tomu ma sem pozvali, čo je fascinujúce, že som si to zaslúžil. A tu už začína tá srandovná časť prezentácie. Takže toto je Julia vo výťahu. A tam si môžete všimnúť jednu vec, že teda je to dosť vidno, má tie 4 gombiky zle zapnuté. A ja som sa začal teda na tej materskej trochu venovať tomu, že ako sú veci pre deti navrhnuté, keďže... A toto je teda nasledujúce, že na takomto pyžamku je tých gombíkov asi 23 a zapnúť ich správne je oveľa náročnejšie a že nerozumiem, a neviem, že či to k nám prišlo, že sme to dostali, ale že prečo vlastne volia tí výrobcovia tie také gombíky a potom, že prečo tam neurobia taký vzor, aby človek vedel, čo kam patrí. A toto je šatka, to je geniálna vec, to som nosil ešte predtým, než som teda bol na materskej, keď bola Julia malička. A ona sa akože dosť komplikovane viaže to a potom dieťa zaspí a chcete ho z tej šatky akože dať dole, tak som sa pýtal tých výrobcov na takej sestrice na tomto, že jak to mám dať? A ona, že no a dáte prsník a položíte ho, on sa nezobudí. No. A toto je druhý, ten nosič, to je geniálna vec tiež, to používame doteraz na zaspávanie. Tam mám vzadu takú klipsňu, ktorá keď teda dieťa zaspí, tak aby ste mohli vyložiť, tak ho treba rozopnúť a má tam takú poistku, že musíte to urobiť dvoma rukami. A neviem, ktorou rukou mám držať to dieťa, keď tú klipsňu rozopnem, aby som ho mohol dať von. Takže niekedy tie bezpečnostné veci vlastne sú potom vedú k takým bizarným akože operáciám. Tieto flašky, tie sa mi tiež veľmi páčia, lebo majú ten, akože, že ten, toto, kde sa pije, majú na takom jednom mieste, ale Julia, ona tomu nerozumie, takže v 50% prípadov to má zle a 50% lepšie. A toto je kočík, tomu sa chcem venovať dlhšie, to je kočík na železničnej stanici Predmestie, náš. A kočík, ja nad ním rozmýšľam teda vlastne od narodenia Julie, že je vymyslený len na to, aby akože chodil po rovinách a cez výťahy. Tuto je ten kočík zložený, to je ten náš model. A vidíte, že tie kolesa sú úplne na kraji. Čiže oni sú, akože asi z hľadiska stability, že trčia mimo ten kočík. Čiže keď idete, tak tú časť, čo vidíte, trafíte medzi dvere a potom tým kolesom vždy zavadím o zárubňu, lebo je vlastne trčí. A rozmýšľal som, a strašne zle sa s ním ide po schodoch a po vôbec akože veciach, ktoré nie sú na to určené, teda nie sú rovina. A že prečo sa vlastne výrobcovia neinšpirovali napríklad teda invalidným vozíkom, ktorý má naozaj tie kolesa, že fakt veľké, lebo tí ľudia na tých vozíkoch sú fakt ťažkí a treba, aby to išlo jednoducho. A ja o tomto snívam, to sa mi nepodarilo stihnúť urobiť, ale ja už som si narovne, že googlil tie kolesa k tým invalidným vozíkom, že ich tam proste namontujem. A aby sa akože v meste dalo prechádzať cez tie problematické miesta oveľa jednoduchšie. A ešte aj to ťažisko tým, že to koleso je maličké, je úplne akože hlúpo urobené, takže musíte fakt veľa tlačiť. No a tuto je obrázok, že napríklad topánočka pre dieťa vlastne kopíruje topánočku dospelého, pričom to dieťa sa neobúva same. Čiže ono má inak akože funguje v praxi. A že prečo sa tiež neinšpirovať napríklad tými kapcami, ktoré akože dosť, mám tak spojené, že so starými ľuďmi, že to obúvanie je akože o niečo zjednodušené. A potom to je moja obľúbená téma, že staršie je lepšie, tak tie stará električka, to je vľavo, tak tam, keď nastúpite, keď sa vám to podarí vyniesť po tých troch schodoch, keď späť k tomu kočiku, že on nemá žiadnu uchytku vpredu, to je, mám zlý model, som kúpil, ale... A potom si môžete k tomu kočiku sadnúť, ale tých nových vymakaných, tam buď dáte ten kočik s tým dieťaťom preč a idete si teda sadnúť, alebo teda musíte pri ňom stáť. A to ešte, aby som nebol iba že negatívny, tak kúpili sme, to je naša stolička, tá má akože taká fancy, pekná drevená a tá kaša z tých, akože, tých pravouhlých zákutí sa vôbec nedá vyberať, ale IKEA to teda už vedeli a tam som to chcel vlastne povedať, že ja som si to všimol až vtedy, keď som tie veci začal používať, ale že mi nejde do hlavy, že tí výrobcovia si to akože doteraz nevšimli, keď to navrhujú.
Ale chcel som teda potom prejsť aj k takej serióznejšej časti, že vlastne Julia, jak sa narodila a potom ako som bol na materskej, že to sa z toho stal taký akože stroj času. A kde sa začal čas pohybovať úplne ako keby iným spôsobom, na ktorý je človek bežne zvyknutý. A že vlastne veľmi sa človek tak akože ostáva teda, že ide mu pomaly, ale nemôže nič robiť, preto mu ide ako keby pomaly, že žiadnu prácu nemôže robiť. A ja samozrejme akože na tej materskej som si predstavil, že ja to strašne veľa stihnem, to je teda môj zoznam úloh, ktorý bol teda na začiatku tej materskej a teda ešte stále sú tam prázdne polička, tu už som 5 mesiacov, teda 4 mesiace späť. A vlastne, že mi to nedalo, teda to som sa chcel podeliť možno zo strany tej mužskosti, že mi nedalo akože nerobiť nič smerom von z tej rodiny. Že to bolo pre mňa ako akési také veľmi ťažká skúsenosť, že byť iba doma s tým, s Juliou, ktorú akože nadovšetko milujem a chcem, aby akože dobre vyrástla, ale že nerobiť nič smerom von. Takže popri tom sme urobili takú knihu s Jankou Šturdíkovou a ešte tento slajd som tam dal preto, lebo vlastne, že to pozvanie mi presne padlo v tom, že ježiš, super, môžem niekomu niečo ukázať a porozprávať, takže mi pohľadilo to ego, ktoré bolo vlastne na tej materskej také, že ťažko som znášal, že nie som akože nepracujem smerom von. Tak to, o to som sa chcel podeliť. No a toto je posledný slajd, je, že vlastne mi prišlo ľúto z pohľadu, teda chcem nadviazať na, možno na ten feminizmus, že vlastne tú biologickú vec, to, že nie, nedobehol som toho, že Julia predsa len napriek tej akože mnohomesačnej snahe je stále ten akože ten prstník, je to, že to je nedosiahnutelná meta pre mňa a že je to škoda. Ďakujem veľmi pekne.